Čaute ľudia, dneska vás tu vítam pri ďalšom videu. Dneska máme diamantové video, tak preto mám otočenú kameru. No, a teraz začína. Kúpil som si tak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diamantov. To moc veľa. Máme tu takýto malý. Takýto. Potom tu máme taký väčší troška. Takýto. Taký zvláštny. A je to dobré na zdravie, keby ste boli chorí. Ďalší. Tu máme tento mini. Tiež. Taký tu troška priblížim. No, tento tiež je taký celkom dobrý. No, teraz tu máme taký troška trojuholníkový diamant. Tento, takýto lesklý. Takýto. Potom ďalší ešte, čo som, aj tento, takýto. Takýto, to je taký ametist. Vy to tak vidíte na takej modrej farbe, ale naozaj to je také zelené. To nie je zelená, to je taká modrá. Na tejto kamere, ale ja som si asi zapol nejakú tú inú kameru. Ale nevadí. Ďalší tu máme ametist. To je tiež taký istý tvar, jak ten zelený opal. Potom tu zase máme obsidian. To je taký, asi to možno kľudne asi poznáte z Minecraftu. Obsidian. A potom posledný, tu máme tento ružín. Takýto. No tak asi to je všetko. Keď sa vám toto video páčilo, tak dajte like a odber a pri ďalšom videu budeme asi mať tiež diamanty. A čaute. A dajte like a odber.